Je 245 napravo, hrebenia. Už sa mele, keď počkáš ešte, či? Pozerám, kde sú, získal info. Niekde tu na hrebení, na konci hrebenia je. Jedného som krokov, halo. Je knoknutý. Dva kily. Koľko, piču, dva kily. Jeden, jedno, ja mám jeden kill. Ticho, ticho, ticho. Dropni mi lekára, nejak máš.